Dobrý deň, vážení diváci, ktorí nás sledujete na stránke Ligy za duševné zdravie, ktorá túto diskusiu v štúdiu Hurikán organizuje, alebo na denníku N, alebo v týždenníku Týždeň. Dovolte, aby som vás privítal na diskusii, ktorú si vyžiadala sama táto doba. Témou tejto diskusie je prínos sociálnej práce do starostlivosti o duševné zdravie. A do tejto diskusie štúdiu Hurikán prijali pozvanie vzácni hostia z rôznych oblastí, sociálni pracovníci, psychoterapeuti, psychiatrička. Dovolte, aby som ich na úvod privítal. Dovolte, aby som najprv privítal dámy, ktoré sú s nami online, ktoré vidíte za nami. Som veľmi rád, že medzi nás prišla čerstvá predsednička Slovenskej komory sociálnych pracovníkov, pani Katarína Mažárová. Dobrý deň. Dobrý deň. Pekne vás pozdravujem, ďakujem za pozvanie a za možnosť a priestor, ktorý venujete sociálnej práci. Ďakujem veľmi pekne. Je medzi nami aj viceprezidentka Slovenskej psychiatrickej spoločnosti, psychiatrička, psychoterapeutka, pani Dagmar Breznoščáková. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. A takisto prijala pozvanie pani Denisa Šoltésová, riaditeľka neziskovej organizácie Trojlisto, ktorá sa venuje terénnej sociálnej práci, ambulantnej sociálnej práci a je to jeden zo zástupcov praxe v dnešnej diskusie. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A dámy sú s nami online, a páni prijali pozvanie a mohli prísť medzi nás aj naživo. Som veľmi rád, že môžem v tomto štúdiu vítať možno najznámejšie tváre praktickej sociálnej práce na Slovensku. Hneď na začiatok spomeniem Mareka Roháčeka, riaditeľa, zakladateľa občianskeho združenia Návrat, ktorého snáď sociálnym pracovníkom nemusím ani predstavovať. Vítam ťa. Pozdravujem. Ďakujem. A po mojej ľavej ruke je nemenej známy Vlado Hambálek, známy psychoterapeut, supervízor, coach, ktorý sa dlhé roky venuje aj prepájaniu psychoterapie, sociálnej práce s inými metódami sociálnej práce, ako je supervízia alebo mediácia. Zdravím ťa. Ahoj, dobrý deň všetkým. Moje meno je Michal Olach, som sociálny pracovník a redaktor časopisu Týždeň. Hneď na úvod by som snáď začal takou profesnou otázkou. To postavenie sociálnej práce v systéme starostlivosti o duševné zdravie je desiatky rokov trochu také zaznávané. My do roku 2004 sme v zmysle zákona mohli byť inými zdravotníckymi pracovníkmi. O tento status sme prišli. A zdá sa, že aj dnes sociálni pracovníci nemajú príliš ambíciu vstupovať do sféry duševného zdravia. Kedy a prečo stratila sociálna práca ten zdravotnícky rozmer a stali sa z nás skôr takí administrátori alebo v tom pejoratívnom význame úradníci? Vlado. Ja si myslím, že otázka je, že či sme nimi ako komunita vôbec boli niekedy tí prakticky, lebo sú podľa mňa ostrovčeky pozitívne k deviácie, napríklad Marekové občianske združenie, alebo mnohí ľudia, ktorí zakladali v oblasti duševného zdravia v kontexte sociálnych služieb, stacionáre. Čiže ako, áno, sociálna práca tam stále žije, ale nemyslím si, že to je ako keby nejaké masové, že by sociálna práca v zdravotníctve niekedy mala strašne veľa tých sociálnych pracovníkov v praxi. Ale vyšli sme ako keby z takého partnerstva so zdravotníctvom. Keď vznikala sociálna práca, tak sme ako keby ruka v ruke kráčali, ale potom sa to rozdelilo postupne. Áno, ale podľa mňa, ja mám skúsenosť, že príležitosti aplikovať praktickú sociálnu prácu, neadministratívnu, si museli sociálni pracovníci vytvárať. Oni neboli historicky vytvorené. Ako to myslíš? No tak ako keby boli, v nemocniciach boli zdravotné sestry, ktoré boli sociálne zdravotné sestry, ale to nie sú sociálni pracovníci. Čiže tie príležitosti aplikovať sociálnu prácu, napríklad v kontexte práce s duševne chorými ľuďmi, sme si proste potrebovali vytvárať buď v tých inštitúciách, ktoré existovali, alebo teda sme zakladali občianske združenia v treťom sektore, ktoré sa začali tejto téme venovať. Nemyslím si, že historicky od roku 1989 sme automaticky mali vytvorené pracovné pozície sociálnych pracovníkov. Tak to myslím, odpovedám ti na otázku. Marek, aká je tvoja skúsenosť?
Tak akože tak zoširoka ešte najprv, že k sociálnej práci vôbec, že a aké má postavenie. Ja som teda mal možnosť byť prvým študentom prvej katedry sociálnej práce v 91. roku. No tak je to dávno, ale vlastne tých 30 rokov nie je až tak dávno, aby sa tu vytvorilo niečo, čo bude mať svoje miesto a čo bude mať renomé. K tej papierovosti, no tak žijeme v postrakúsko-stredoeurópskom regióne, kde tie papiere sú cenenejšie viac ako podanie ruky, alebo tvár, alebo slovo, alebo vzťahy a sledovanie vzťahov. Čiže myslím si, že máme aj takú záťaž ako keby tejto kultúry. No a potom, že je to na vzdelávaní, teda ako je postavené, a my sme zažili za tých 30 rokov boom vzdelávania v sociálnej práci. Na môj vkus nie je úplne zdravý a prirodzený. Čiže a ide to, kvantita ide na úkor kvality tých študentov, a to trochu musím povedať aj ako zamestnávateľ sociálnych pracovníkov, že rozlišujem, čo majú za sebou, a teda oni tej praxe nemajú veľa. A už dnes neviem presne, ako kde je to vzdelávané, ale niekedy si kladiem otázku, teda sám som učil na nejaké predmety na sociálnej práci, a otázka je, s akými myšlienkami idú tí ľudia do terénu, keď už sa nakoniec niektorí sociálni pracovníci, kolegovia do terénu dostanú, čo majú pri tom v hlave. A ja si myslím, že či idem tam ako kontrola, alebo ako podpora, sa ich pýtam napríklad. Kvôli komu tam idem? Koho mám túto na pleci? Kto ma ako keby kontroluje? Idem tam kvôli šéfovi? Kvôli klientovi? Kvôli dieťaťu? Kvôli zápisu, ktorý potom spravím? A potom, čo tam vidím? Či tam idem, že ja viem, že tam je rad problémov, už či zdravotných, sociálnych, ekonomických a neviem akých, praktických, bytových, a či idem naprávať problémy, alebo idem mobilizovať zdravé prvky, zdravé zdroje, zdravé vzťahy v tom prostredí. Či vidím špinu, alebo iskru v očiach. Na čo sa pýtam? Či sa pýtam na zoznam vecí, ktoré nefungujú, lebo tie dostanem v nejakej správe, v nejakom hlásení zo školy, alebo od lekára, alebo skade. Alebo sa idem spýtať, že čo vás teší, s kým ste radi. Tak to sú ako keby, tak som to možno veľmi zjednodušil, ale nie som si istý, či naplňame tú rolu sociálnych pracovníkov, keď Dobre. Už aj to fungujeme. Keď si není istý, to znamená, že když sú pochyby, není pochyby, také české príslovie. To znamená, myslím si, že ju nenaplňame. Myslím si, že ju nenaplňame. V čom ju nenaplňame? Že to funguje tak, ako funguje, alebo nefunguje, ako nefunguje. Takže jednak je na tom, ako je postavený ten systém, že je... Sa odklonila sociálna práca? Že nie sme prizvaní ako partneri do tej multidisciplinarity ostatných profesí. A za to môže možno nejaký systém, nejaké rozmýšľanie, nejaká politika v tom. Ale za to si môžeme aj my sami, sociálni pracovníci, ako sme vzdelaný alebo nevzdelaný, a ako naplňame s hrdosťou tú svoju profesiu a ako ju chápeme. Či sa uspokojíme s tým, že v tej kancelárii vlastne, keď to napíšeme, tak to nejak vlastne bude dobré, alebo naozaj ideme do toho terénu, čo je niekedy ťažšie. A my keď teda hľadáme ľudí, tak a to aj v regiónoch, kde je vysoká nezamestnanosť, tak nie všetci chcú robiť tú prácu, ktorú my robíme, keď ju robíme väčšinou v teréne. Môžem len dodať? Ja si myslím, keď si spomenul tú multidisciplinárnu, a už nechám kolegyňam, že kým my nepovieme, čím sme hodnotní, čo do toho multidisciplinárneho tímu iné ako administratívnu činnosť ponúkame, ako my inak budeme pracovať s tým systémom, do ktorého vstupujeme, a v čom budeme odlišní a zároveň prínosom,
tak dovtedy ako keby ani nemusíme čakať, že niekto bude strašne hľadať nejakých sociálnych pracovníkov, tých absolventov. Možno robíme aj zlý marketing, nevytvárame dopyt po tomto type sociálnej práce. Ľudia si myslia, že majú očakávať možnosť administratívu, ale chcel som sa opýtať predsedničky Komory sociálnych pracovníkov, ktorá zastupuje vlastne sociálnych pracovníkov v praxi. Ako vidíte vy tento problém takej dehumanizácie až sociálnej práce, ktorá sa stala skôr administratívnou činnosťou a sami naši študenti, sami sociálni pracovníci v praxi si netrúfajú ísť do oblasti duševného zdravia? Ďakujem za slovo, ďakujem pánom za ich cenné názory. Pozdravujem pána Radačka, myslím si, že tú sociálnu prácu sme študovali tak podobne. Ja som začala v 92. myslím, na pedagogickej fakulte. Ale aby sme sa vrátili k tomu zdravotníctvu, ako ja to vnímam, že naozaj, ako hovoril Vlado, že tu bola koncepcia sociálnej služby v rokoch 80. ktorá obsahovala prevenciu, obsahovala samotný vstup do aj sociálnej služby, do zdravotnej starostlivosti, rehabilitáciu, ako to všetko bolo rozpracované. Naozaj do toho 2004. roku sme boli, ako zdravotníckí pracovníci, bola možnosť aj prípravy na výkon práce v zdravotníctve, aj možnosť si urobiť špecializáciu, vtedy sa to myslím volalo sociológia zdravia a choroby. Potom v 2004. roku nastalo také vákuum, ktoré hovorí o tom, že teda sa nejak upratovala legislatíva a tým pádom nám zmizol ten legislatívny rámec. Okrem toho výnosu o minimálnom personálnom zabezpečení, ktorý hovorí, že tie nemocnice, ak majú vymenované oddelenia, tak tam musia mať pracovnoprávnom vzťahu sociálneho pracovníka. O nás vlastne v žiadnej zdravotníckej legislatíve nie je zmienka. S tým súvisí samozrejme aj vzdelávanie, ktoré momentálne neexistuje v systéme. Máme momentálne, myslím si, okolo 100 sociálnych pracovníkov. Keď sa bavíme o tej kvalite a o tom, že ako by to malo vyzerať, tak cítime naliehavú potrebu toto dať nejakým spôsobom do nejakých legislatívnych rámcov, aby sa nastavilo to vzdelávanie, pretože vnímame to, že pacient v nemocnici je zraniteľnejší ako klient, ktorý príde, dajme tomu, na úrad alebo za poskytovateľom sociálnych služieb, pretože v tej nemocnici ste v úplne inej pozícii. Jednak ako dostanete to pyžamo a papuče, a jednak nemôžete si vyberať toho sociálneho pracovníka, ktorý za vami príde, ak ste nespokojní, nemôžete buchnúť dverami aj z pohľadu nejakého iného. Takže ste odkazaní na toho, ktorý tam za vami príde a tým pádom by to mal byť človek naozaj kvalifikovaný, ktorý vie pohľadať tie vaše zdroje a ktorý si vás bude sprevádzať na tej vašej ceste a bude s vami plánovať a bude s vami to realizovať a vyhodnocovať a podobné veci. Takže ja za seba musím povedať, že ja mám šťastie, že ja pracujem v tom multidisciplinárnom týme na psychiatrickej klinike, ale je to mimo všetkých tých legislatívnych rámcov, samozrejme, ktoré teraz existujú. A to vnímam ako veľký problém, že tam sa nám nedarí nejako sa presadiť. Aj keď momentálne musím povedať, že rokujeme a riešime úpravu 576, tak snáď sa posunieme aspoň o kúsok ďalej. Ale keď si zoberiete napríklad plán obnovy a odolnosti, ten komponent 12, ktorá tam je, myslím, že dlhodobá starostlivosť o duševne chorých, tak tam sme vlastne zmienení jeden jediný krát v tej časti, ktorá hovorí o psychosociálnych centrách. Napríklad pri denných stacionároch o nás nie je zmienka, a keď sa pripravoval výnos o minimálnom materiálno-technickom zabezpečení a personálnom obsadení denných psychiatrických stacionárov. Bohužiaľ, nemohli sme tam byť uvedení, pretože nie sme zdravotnícki pracovníci. Z môjho pohľadu tým pádom tie stacionáre strácajú tú svoju pôvodnú ideu, ktorá je tam definovaná, že to bude psychosociálna rehabilitácia s cieľom vyliečenia sa, že to bude predchádzanie hospitalizácia a ich skracovanie, že to bude udržanie kvality života, úplný návrat do spoločnosti, znižovanie nezamestnanosti a invalidizácie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne a možno tú otázku by sme mohli aj otočiť. Pani doktorka Breznoščáková, prečo sa na duševné zdravie nahliada takmer výlučne zdravotníckou optikou? Prečo sa tie kliešte ako keby tak rozdelili a máme k sebe tak ďaleko? Sociálni pracovníci a psychológovia a psychiatri. Ja nevnímam to, že máme k sebe ďaleko. Práve na otázku, ak to hovorila naozaj pani Kemažárová. Vychádzajú tiež z toho, že som pracovala na klinike zdravotníctva, teraz v ambulancii,
tá naliehavosť nielen potreby sociálneho pracovníka sa ukazuje čoraz viac. Ale naozaj, pokiaľ chceme vôbec fungovať, tak to sociálnych pracovníkov to nejde. Tí sme z toho proste zarazení a prekvapení, ako ťažko proste sa nám nejak dostávať do systému práve sociálni pracovníci, napriek tomu, že opakovane vo viacerých oblastiach týkajúcich sa duševného zdravia sme chceli zaimplementovať alebo nejakým logickým spôsobom zavzať do spolupráce a narazíme presne na tieto legislatívne medzery alebo to, že odniekiaľ vypadli a naspäť akoby nekročili. Či sa to týkalo psychoterapeutického vzdelávania, denných psychiatrických stacionárov alebo bežnej vôbec len ambulantnej praxe. Keď si zoberieme už vôbec bežnou súčasťou ambulancie, by mal byť na polovičný úrazek sociálnou sestrou alebo pracovnú, povedzme si, kde to takto funguje alebo nefunguje. Čiže naozaj už pred 20 rokmi to bolo dané ako nejaká logická súčasť. Teraz ako by to bol taký krok späť. Čiže nemyslím si, že je problém v tom, že by my ľudia nemali túto potrebu, práve naopak. My máme a naši pacienti čoraz naliehavejšie, ale bohužiaľ narážame akoby na čoraz viac od nejakých medzier, asi legislatívnych najviac, ktoré akoby to znemožňovali. Čiže napríklad aj denných psychiatrických stacionárov, kde to bol náš návrh, nebolo to preto, že by sme nechceli práve naopak celý, ale nebolo to proste možné navrhnúť niečo, čo neexistuje tamto pojitko, neexistujúce zdravotníckého pracovníka, aby sme ich mohli dať ako niekoho, kto sa štandardne môže podierať na starostlivosti od pacientov, na úzich nejaké duševné poruchy alebo podobne. Čo sa týka praxe, poznám kolegov, konkrétne aj ja mám napríklad spoluprácu s sociálnym pracovníkom, priamo nám bol, ktorý dvakrát týždenne dochádza, spolupracuje s pacientmi a tak ďalej. To by to nie moja aktivita, ale jednoznačne si uvedomujem túto potrebu a vidím aj tieto výsledky, takže naozaj to nie je otázka potreby, nepotreby z dola, čiže nás, poskytovateľov, ale skôr naozaj takých tých nejakých legislatívnych, administratívnych medzier. Lenže my do sociálnej práce my rátame, či v koncepcii zdravotnej starostlivosti, čo sa týka psychiatrie, čo sa týka nadchádzajúcej reformy a tak ďalej. Na každom jednom mieste majú svoju pozíciu, ktorú jednoznačne podporujú. Jasné. Pani docentka Šoltesová, vy ste aj vzdelávateľkou. Má vôbec sociálna práca ambíciu vstupovať do oblasti duševného zdravia? Máme na to vzdelanie? Získame vzdelanie počas tých 5 alebo 7 rokov denného alebo externého štúdia také, aby sme mohli naozaj pracovať napríklad v Líge za duševné zdravie, na psychiatrii alebo psychologickej ambulancii? Ďakujem za slovo. No ja asi sa najprv vrátim k tej pôvodnej otázke, že kedy teda, alebo kedy a prečo strátila sociálna práca ten zdravotnícky rozmer a prečo vlastne teraz ako keby sme boli viac vnímaní ako úradníci, lebo bavíme sa ako keby o novodobé histórii, ale keď sa pozrieme na to, ako sociálna práca vznikala, tak tie zdravotné a sociálne problémy boli prepojené a jednoducho tá sociálna práca sa od začiatku konštituovala tak, že riešila zdravie komplexne. To je to, čo poznáme pod konceptom sociálne fungovanie. A to je vlastne aktuálne dodnes. A myslím si, že dodnes sociálna práca je praktickou činnosťou aj vednou disciplínou, ktorá prirodzene zahŕňa aj starostlivosť o duševné zdravie. Čiže ten zdravotnícky alebo zdravotný rozmer sociálnej práci je vlastný, je prirodzený, nie je to nič nejaký novodobý fenomén, ani to nie je nejaká novota. Práve naopak, sociálna práca je prirodzenou súčasťou starostlivosti o zdravie ľudí a zdravie ale nevnímame len v kontexte, či teda fyzicky tam nie je teplota, či tam fyzicky nie je nejaký problém. Zdravie vnímame komplexne. Hovorím o biopsychosociálnom sociospirituálnom modeli a v tomto kontexte jednoducho sa o duševné, sociálne alebo komplexné zdravie nemôžeme starať len z jedného aspektu. Čiže prvá otázka je, sociálna práca má zdravotnícky rozmer, mala ho od začiatku, nemyslím si, že ho strátila a dúfam, že to takto bude. Je sociálna práca, ktorá je viac orientovaná, vy ste to nazvali, že na úradničenie. Je to súčasťou každej profesie, aj profesie sociálnej práce. Áno, sú niektoré inštitúcie, ktoré sú ako keby konštituované na administratívnej práci viac ako na kontakte s klientom, ale je to len časť sociálnej práce, tak ako sú v rezorte zdravotníctva osoby, ktoré viac pracujú s papiermi ako s klientmi. Áno. A čo sa týka vzdelávania, tak áno, súhlasím
tým, čo bolo povedané, že nie celé vzdelávanie je nastavené úplne šťastne, ale sociálna práca vo svojom kurikulu obsahuje všetko potrebné preto, aby človek, ktorý ukončí magisterské štúdium, bol schopný realizovať špecializované sociálne poradenstvo, vrátane poradenstva, ktoré zasahuje a rieši aj teda duševné zdravie človeka. Takou otázkou palčivou, s ktorou už 17 rokov, možno aj dlhšie sa boríme, sociálni pracovníci, je, či by sme sa mali možnosť stať psychoterapeutmi, samozrejme po minimálne štvoročnom alebo 1400 hodinovom akreditovanom vzdelaní, akreditované Slovenskou a Medzinárodnou asociáciou psychoterapeutov alebo psychoterapeutickou spoločnosťou. V niektorých krajinách je to bežná prax, na Slovensku sa tomu zatiaľ bránime, aj vôbec tu v strednej Európe to nie je tak bežná prax. Aký je váš názor? Možno začnem s vami, pani doktorka, ako viceprezidentka psychiatrickej spoločnosti. Myslíte si, že by sociálny pracovník, psychoterapeut mohol fungovať v praxi? A poprosím vás, keby ste išli trošku aj bližšie k mikrofónu, lebo trošičku slabšie vás počuť. Som o tom presvedčená, že áno. Nemala by to byť možnosť, mala by to byť naozaj štandardná súčasť, ako je to o iných terapeutických pracovníkov, ako liečebného pedagóga alebo podobne. Ale možno nie je to potrebné ani špecificky celý psychoterapeutický výcvik, ten 4-5 ročný, ale práve z toho dôvodu, že aj psychoterapeutické vzdelávanie, sú tu rôzne návrhy na jeho úpravu, tak v zmysle napríklad toho druhostupňového vzdelávania, v zmysle takých špecifických psychoterapeutických intervencií, ktoré sú zamerané práve na nejaké špecifické potreby ľudí, ktorí majú duševné ťažkosti na jednej strane, ale na druhé špecifické potreby v rámci práve sociálneho fungovania, ako bolo veľmi dobre povedané, tak tam vidím úplne unikátnu možnosť, kde práve sociálny pracovník by mohol participovať. Malo by to byť ročné vzdelávanie, pretože tam je naozaj špecifické techniky a tam by som teda, že to priam žiaduca. Takže určite áno. Vlado, ako to vidíš? Ty máš aj psychoterapeutické vzdelanie? No hlavne si myslím, že sociálna práca nerovná sa automaticky psychoterapia a že sociálna práca v zdravotníctve nutne neznamená, že človek musí byť psychoterapeut. Myslím si, že to, o čom sa bavíme, je sociálny pracovník v zdravotníctve by mal mať špecializované vzdelanie v sociálnej práci v zdravotníctve. To znamená, tá podpora sociálneho fungovania napríklad s ľuďmi, ktorí sú duševne chorí, sa deje na komunitnej úrovni, sa deje na rovine ako keby bežné aktivít bežného života a deje sa aj na úrovni toho, ako sa pracuje s rodinou. Všetky tieto tri úrovne absolútne potrebujú intervencie sociálnej práce, a to automaticky, ale neznamená, že to sú psychoterapeutické intervencie. Jasne. Asertívna komunitná liečba, práca so sociálnou sieťou, podpora bežných činností v bežnom živote cez rôzne intervencie v kontexte pracovnej a sociálnej rehabilitácie. Na to ľudia nepotrebujú byť psychoterapeuti. Nemusíme byť všetci na Slovensku psychoterapeuti, aby sme mohli ako keby pomáhať pacientom alebo klientom. Ale teda aj áno, k psychoterapii. Myslím si, že ja teda to hovorím cez príklady zo sveta. Ja si myslím, že zakladatelia rodinnej terapie vo svete, všade, boli buď sociálni pracovníci, alebo lekári. Áno. A doteraz ako keby veľmi veľa inovácií v psychoterapii, ktoré sú, práve prinášajú sociálni pracovníci. Práve preto, lebo vidia veci aj to utrpenie pacientov trochu iným spôsobom. A tak vznikla napríklad rodinná terapia, že sme videli utrpenie trochu iným spôsobom, situované, nielen niekde tu, alebo nie len tu. Takže myslím si, že sociálna práca patrí do práce s pacientmi, patrí do kontextu starostlivosti o duševné zdravie aj v prevencii, aj v resocializácii, aj v liečbe, v liečebnej, pracovnej a sociálnej rehabilitácii, že má svoje vlastné metódy, ktoré sa dajú aplikovať bez toho, aby tí ľudia, ktorí to vykonávajú, alebo členy tých multiprofesionálnych tímov, boli nutne psychoterapeuti. Ale zároveň si myslím, že špecializované psychoterapeutické vzdelávanie vie obohatiť ten systém starostlivosti o pacienta, aj ak ho vykonáva sociálny pracovník. A kde by malo byť to miesto? Mali by sme byť teda podľa vás aj
podľa vás, dámy, psychoterapeutmi na úrovni psychológov a psychiatrov, ktorí majú psychoterapeutické vzdelanie, alebo mali by sme robiť len nejakú jednoduchú rodinnú terapiu, alebo naratívnu nejakú terapiu, alebo kde by malo byť to naše miesto po skončení napríklad psychoterapeutického výcviku. Častokrát sa stretávam s protiargumentom od psychológov, psychiatrov, že sociálny pracovník predsa nemá také znalosti o fungovaní biológie človeka, o neurológii, o fungovaní mozgu, ako napríklad má samozrejme psychiater a trochu menej psychológ, a tým pádom ten argument alebo protiargument stojí na tom, že sociálny pracovník má príliš málo zo zdravotníctva na to, aby mohol robiť liečbu, čo vlastne psychoterapia je. Ešte k tej liečbe samotnej, to má aj psychológ, keď musí ísť na špecializáciu v klinickej psychológii, keď chce robiť ako vyslovene klinické úkony. A viem si predstaviť, tak ako kedysi, a neviem, či doteraz je, subkatedra na Slovenskej zdravotníckej univerzite sociálnej práci. Viem si predstaviť to prepojenie toho sociálneho aj s tým biologickým alebo neurovedami. Ja si viem všeličo predstaviť, dokonca Denisa pred chvíľou povedala veľmi zaujímavú vec, že podľa nej a podľa mňa tiež profil absolventa sociálnej práce sa dá v mnohom porovnať profilu absolventa v iných odboroch, napríklad, ktoré sú teraz v zdravotníctve od roku 2004 legitimizované. Padlo tu napríklad, že liečebný pedagóg, tak ten profil absolventa je samozrejme veľmi podobný. Máme, tak ja osobne som absolvent sociálnej práce, ktorý má za sebou aj vzdelávanie v teórii osobnosti, aj vzdelávanie v psychopatológii, aj vzdelávanie v patopsychológii. Toto boli všetko predmety, ktoré som sa ja kedysi učil. Ale teda pochopil som z toho, čo kolegyňa povedala, že stále to platí, že absolvent sociálnej práce vie byť zmysluplnou súčasťou toho tímu. Pokiaľ ide o tie vyslovene klinické nuancy, tie sa nezískavajú na vysokej škole. A tie ani, dokonca aj všeobecný lekár nevie hneď všetko. Tak ako všeobecný psychológ nevie hneď všetko. Takže potom to je o tej špecializácii pre túto profiláciu alebo aprobáciu. Hlasila sa pani Mažárová, pán Roháček, tak nech sa páči. Pani predsedníčka. Ďakujem za slovo. Možno taká tá prvá poznámka, že psychoterapia ako liečba je definovaná v našej legislatíve. Keď sa pozrieme do Rakúska alebo niekde inde, tak to nie je presne striktne naviazané na zdravotnícke povolenia. To je taký jeden podnet alebo jeden hlad, ktorý možno ma napadol. A druhá vec je, že naozaj si myslím, že sociálny pracovník s psychoterapeutickým vzdelaním samozrejme, že je prínosom a mal by mať možnosť si ho spraviť, ale vnímam to, že by malo existovať nejaký minimálny základ, dajme tomu o sociálnej práci v iných pomáhajúcich profesiách, pretože tam vlastne do tej svojej profesie vkladáte z môjho pohľadu dve veci. Vkladáte tam vedomosti, ktoré máte, a svoju osobnosť. To sú veci, ktoré sú zapojené do tých procesov, či už je to poradenstvo, alebo je to špecializované sociálne poradenstvo, alebo je to čokoľvek iné. Takže ja to vnímam tak, že každý sociálny pracovník by mal mať základ minimálne v troch oblastiach, v nejakom sebapoznaní, v nejakom takom ako základoch psychohygieny, ktoré sú dôležité v tých pomáhajúcich profesiách a o tých hraniciach a o podobných veciach. A v neposlednom rade naozaj minimálne nejaké komunikačné zručnosti. Samozrejme, že ak si spravia vzdelávanie v nejakých špeciálnych metodách. Je to všetko potom ich plus, ktoré v tej práci využijú. Ale okrem toho teda, že by bola možnosť, aby sociálny pracovník mal psychoterapeutické vzdelanie, myslím si, že by sme mali diskutovať o tom, že by mal mať nejaký minimálny základ, ktorý by bol nevyhnutný pre to, aby tú sociálnu prácu mohol. Marek. Skúsim to prakticky. Pozrime sa na to z pohľadu toho jednotlivca. A teraz si predstavme situáciu, že niečo mi je, už či fyzicky alebo psychicky, absolvujem nejaké vyšetrenia, viaceré, je to také nejasné, prídem za tým lekárom obvodným alebo nejakým, on mi to zhrnie, tie podklady, tie vyšetrenia, a mi to prerozpráva, že čo je a čo bude nasledovať. Ja sa zvyknem pýtať v rámci vzdelávania sociálnych pracovníkov, ale nielen, že keď si predstavíme takúto situáciu a teraz odchádzam od toho lekára, koľko som asi rozumel. A teraz to publikum, tí ľudia hovoria, že no tak 40%, niektorí povedia, no aj 60% som rozumel, potom si to dogooglím nejako a tak ďalej. No v skutočnosti, ale to, čo toho bežného človeka, keď mu niečo je, to, čo ho zaujíma,
Nie je ani presne, že či tá choroba je naľavo alebo napravo, či je v pete alebo v hlave. To, čo mňa teda zaujíma po takej situácii, keď sa to týka mňa alebo môjho dieťaťa, tak je, že či ma to bude bolieť, ako ma to bude obmedzovať, či budem môcť chodiť do práce, či sa budem vedieť starať o rodinu, prípadne ktorým koncom do mňa budú pchať nejaké látky. Hej? A nakoľko ma to prakticky obmedzí a či ma to bude bolieť. Nie úplne potrebujem rozumieť, že ako to presne je a tak. No a ja si myslím, že to je tá úloha toho sociálneho pracovníka. Už či v procese terapie, spracovania toho ku koncu alebo v priebehu, ale ako to v tom živote vlastne ja mám zakomponovať tú svoju chorobu. No a z mojej skúsenosti je, že ten lekár alebo psychiatér na to čas nemá. Hej, on má 15 minút, možno aj 30, ale to proste nie. A nevidí ten prirodzený kontext toho človeka, kde žije. Kdežto toto by bola podľa mňa pekná vec toho sociálneho pracovníka, ktorý už či ako terapeut, alebo len ako, že mu prerozpráva, pomôže mu do praxe previesť, ako ja sa mám vysporiadať s nejakým obmedzením, alebo s tým, čím práve prechádzam. Ja len, že to, čo hovoríš, že tiež ako keby dávno, dávno konceptualizované, to sa volá sociálny model postihnutia. A vlastne otázka je, že do akej miery tí kvalifikovaní sociálni pracovníci, to, čo som predtým povedal, vedia priniesť do tej multiprofesionality práve tento aspekt a chápať tú situáciu toho pacienta v jej sociálnom rozmere, chápať to postihnutie, keď to ide pri learning disabilities, tak to pravdepodobne ide aj pri otázkach duševného zdravia a chápať ako keby ten model sociálneho postihnutia, ako, že nie len, že pacient sa obmedzuje sám, alebo jeho choroba ho obmedzuje, ale ako meníme sociálne prostredie v rodine, alebo aj v tých iných referenčných skupinách, kde vlastne sa pohybuje ten pacient, aby netrpel. No. Môžeme dokonca povedať, že sociálna, alebo takú provokačnú otázku si položiť, že sociálna práca dokáže ponúknuť klientovi, pacientovi, prijímateľovi alebo človeku so skúsenosťou s duševným ochorením aj čosi iné, nechcem povedať naviac, alebo nejaký iný rozmer ako psychiatér alebo psychológ, pani Šoltesová. A vlastne tak to má aj byť, preto tie multidisciplinárne týmy majú fungovať, že každý z toho svojho optikou ako keby priniesie do riešenia konkrétneho prípadu to, čo je nevyhnutné a potrebné. Ale mne sa veľmi páčilo, čo povedal Vlado, ja trošku nadviažem, že niekedy sa bavíme o psychoterapii v sociálnej práci ako o nejakom exotickom jave, nie je to pravda. A to, že či teda sociálny pracovník alebo sociálna pracovníčka má alebo nemá teda využívať psychoterapiu, v akej miere a akým spôsobom a ako to možno reálne v praxi vyzerá, tak toho príkladom je, a môžeme sa bať rovno o duševnom zdraví, pretože my pracujeme s osobami so závislostným správaním a teda ja som ten exot, že teda mám vzdelanie v sociálnej práci a zároveň som zoznáme psychoterapeutom, bo mám vzdelanie psychoterapeutické a tá práca s osobami, ktoré k nám, alebo s klientmi, s prijímateľmi, ktoré k nám chodia, je naozaj multidisciplinárna a komplexná v tom, že ja teda určite nebudem indikovať nejaké lieky, lebo to proste nepatrí k mojej kompetencii, ale skôr príde človek, ktorý je z rodiny, kde sa pije, alebo samotný človek, ktorý problémovo pije, vidí, že je tam nejaký problém. Skôr príde k nám do nízkoprahu, než by išiel priamo za psychiatrom alebo psychiatričkou, alebo rovno teda napríklad na prednú horu sa liečiť. A ja mám teda možnosť výberu, čo s týmto človekom, čo mu ponúknem. Či robím nejakú krízovú intervenciu, nejakú rýchlu intervenciu, či ho nastavím, zmotivujem na tú liečbu a potom to preberajú teda kolegovia a kolegyne psychiatri, ktorí sa venujú liečbe, ale toho klienta po troch mesiacoch pustia kdesi do sveta. Oni vedia pekne skompenzovať duševný stav, nastaviť na základné zmeny, ale ten človek sa vráti do rodiny, do práce, do školy, tam, kde tie vzorce, ktoré nejakým spôsobom spolupôsobili pri vzniku jeho duševného ochorenia, sú prítomné. A pokiaľ ako keby sa s tým človekom ďalej nepracuje, tak jednoducho sa znižuje šanca, že ten človek získa kvalitu života, po ktorej túži. A tam znova ja sa môžem rozhodnúť vzhľadom na potreby očakávania klienta a možnosti, akú metódu ja využijem. Ak využijem psychoterapiu, mám k tomu vzdelanie a bude to pre klienta prínosom, prečo nie?
Ale znova, v kontexte toho individuálneho prípadu a možnosti, ktoré moje vzdelanie a moja organizácia ako keby ponúka. Hej. Že je to... To znamená, že napríklad závislý prichádza najskôr k vám, skôr ako k psychiatrovi a psychológovi, prichádza najskôr k vám, k sociálnej pracovníčke s psychoterapeutickým vzdelaním a vy ďalej potom manažujete jeho liečbu alebo jeho ozdravný proces? Konkrétne u nás to môže byť aj tak, ale myslím si, že ľudia, ktorí nás oslovia chatom, telefonicky, alebo sú nám distribuovaní niekedy cez práve psychiatrické ambulancie alebo cez psychiatrické oddelenie, nejdú za mnou ako za sociálnu pracovníčku so vzdelaním v psychoterapii. Idú za mnou, lebo vedia, že jednoducho naša organizácia vie zabezpečiť komplexný manažment a že vie zabezpečiť tú multidisciplinaritu, ktorá pri duševných ochoreniach je nevyhnutná, keď chceme riešiť komplexné zdravie. Čiže prichádzajú za nami, hľadajú pomoc a my im proste ponúkame to, čo je potrebné. A darí sa nám niekedy tak, že jednoducho ten človek potrebuje zmotivovať, aby tú ústavnú liečbu absolvoval. A niektorí klienti vedia zvládnuť svoje duševné ochorenie s ambulantnou psychiatrickou starostlivosťou. A sú klienti, ktorí možno nemajú diagnostikovanú závislosť, ale sú tam iné typy závislostného správania. A tú psychiatrickú starostlivosť nepotrebujú, vedia to zvládnuť na základe spolupráce iných subjektov, aj na báze sociálnej práce a psychológie, dajme tomu. Takáto multidisciplinarita je pomerne vzácna medzi psychiatrom, psychológom, pedagógom, sociálnym pracovníkom v praxi. Akú reformu potrebujeme, aby sme takúto funkčnú multidisciplinaritu dosiahli v praxi v prospech klienta, v prospech človeka? Môžeme ešte sa vrátiť k jednej veci. A Michal, ja to potom možno aj prepojím, ale ešte len chcem počiarknúť, že ten životný cyklus toho človeka, alebo toho pacienta, dajme tomu, samozrejme nezačína v tej nemocnici. A to, kde môže byť sociálna práca veľmi užitočná. A preto som na začiatku hovoril, že tie sociálna práca s klientmi mnohé služby po roku 89 začali len vznikať, lebo neboli inovatívne služby, napríklad street work, napríklad celá vyhľadávacia činnosť. Keď teda napríklad hovoríš, Denisa, o práci s motiváciou tých pacientov, no tak samozrejme, že častokrát je pri tom človeku bližšie v danom momente ten sociálny pracovník, napríklad pri tom závislom ten pracovník, ktorý robí harm reduction na tej ulici, ako ten lekár, lebo ten lekár nerobí to harm reduction v tej chvíli. Čiže tá práca s motiváciou, ale to potom ide aj do kontextu napríklad poliečebnej starostlivosti tej pracovnej a sociálnej rehabilitácie, o ktorej som rozprával. Čiže keď sme hovorili, že sa vráti ten človek niekde, tak opäť, a to nemusí byť len psychoterapia. Tá práca napríklad s tým sociálnym prostredím samozrejme zahŕňa všetky veci. Otvorený dialog, jeden z vecí, ktorý teraz Česi pri reforme aplikujú, alebo má veľmi dobrú výskumnú, ako keby efektivitu, alebo aj rôzne, ja som spomenul asertívnu komunitnú liečbu ako jednu z modalít alebo metód, čo není psychoterapia, práce s rodinou v prírodzenom prostredí. Samozrejme, že práca v terapeutických komunitách, keď hovoríme napríklad o závislostiach. To sú všetko ako keby veci, kde má sociálna práca svoje miesto a ešte, to zdôrazním, špecifický uhol pohľadu. Keď sa pýtaš na reformu, tak ja si myslím, že reforma by naozaj s týmto mala počítať. Reforma neznamená, že budeme mať stacionáre iba, lebo to nestačí. A to, čo si myslím, je, že všetky tie veci, o ktorých som teraz ja povedal, alebo kolegyňa robí v praxi, alebo vlastne Marek, ty robíš v praxi s kolegami, trošku v inom kontexte ako zdravotníctvom, ale robíš, tak to sú všetko veci, ktoré by mali naozaj alebo by mali byť súčasťou tie iniciatívy, by mali byť súčasťou tej reformy. A tam ako keby bez sociálnej práce urobíte niečo, kde budete mať takú čiernu dieru, že a toto chýba. Je to bezvzťahové toho klienta. Do toho hľadania riešenia nie je zahrnutý rozmer jeho vzťahov, toho klienta alebo toho človeka. Myslíš, bez sociálnej práce? Bez sociálnej práce, tým pádom sme odrezali rozmer sociálny toho človeka. Áno, môžem vás naučiť v psychoterapii reguláciu. Môžem dokonca v psychoterapii podporiť transformáciu osobnosti v tej dlhodobej psychoterapii. Môžem ako keby pracovať v tej regulácii tých symptómov. Môžem robiť kopec vecí, ktoré ale samozrejme nezahŕňajú ten aspekt, o ktorom tu stále rozprávame, a to je aspekt sociálneho fungovania a podpory praktického sociálneho fungovania v každodenných životných situáciách.
Toto je sociálna práca. Pani viceprezidentka, ako to vidíte vy, kde je potreba? Psychiatria, psychológia má trošku dlhšiu tradíciu vzdelávania, alebo medicína a psychológia ako sociálna práca, ktorá tu tak trošku stala z popola v tom 90. roku. A trošičku my stále si budujeme svoju profesiu, preto možno aj ťaháme ako keby za kratší koniec. Kde vy vidíte možno priestor pre reformu, alebo akým smerom by mala ísť tá reforma starostlivosti o ľudí s duševným ochorením alebo so skúsenosťou s duševným ochorením, aby naozaj ten multidisciplinárny tím fungoval nielen na papieri alebo nielen na takýchto odborných diskusiách, ale aj v praxi. Myslím, že niektoré veci začínajú fungovať alebo mohli by. Pozrime sa na to, čo zatiaľ máme k dispozícii. Máme k dispozícii skoro 2 roky dostupné štandardné diagnostické a terapeutické postupy, ktoré visia na stránke Ministerstva zdravotníctva, kde sociálny pracovník, čo sa týka kompetencií, je zahrnutý v našich 28 štandardoch, čo sa týka duševných poruch. Je to tam jasne dané, čo sa týka aj samotnej organizácie práce, prepojenia v rámci kompetencií a spolupráce týkajúce sa aj psychiatra, všeobecného lekára, aj psychológa. Či požiadavka zo strany nás, psychiatrov, myslím, že aj psychológov, tu jednoznačne je aj tá potreba. Tá implementácia je samozrejme už počasí náročnejšia, ale v každom prípade je ten základný krok, to znamená nepopierateľná kompetencia, tam je jasne zadefinovaná v rámci svojich rozsahov a možností. Myslím, že toto je, berúc do úvahy to, čo bolo ešte možno pred niekoľkými rokmi, že to nebolo nikde jednoznačne napísané, určitý pokrok. To, na čom sa teraz aj snaží pracovať Slovenská psychiatrická spoločnosť spolu s kolegami, psychológmi a tak ďalej, je naozaj to, aby viac sme sa zamerali na komunitnú starostlivosť a nie len v tom všeobecnom slova zmysle, ale skutočne začali sme pracovať na koncepcii psychiatrickej starostlivosti, ktorá je aktuálne vysí na stránke Slovenskej psychiatrickej spoločnosti pri pripomienkovom konaní do konca augusta. Máme v pláne ju sfinalizovať a posúvať kompetentným smerom ako základ určitej reformy. No a základom práve v rámci tej koncepcie, alebo to, o čo nám skutočne asi najviac ide, je deinstitucionalizácia v zmysle, že tie lôžka, ktoré máme, nemáme potrebu sa ich vzdať, pretože máme urobenú štatistiku, máme nákladové istoty potreby, možno nejaká transformácia, ale na druhej strane zvýšiť kapacitu práve nie tej ambulantnej komunitnej oblasti. A to práve znamená zaimplementovať tam pracovníkov aj sociálnych. To znamená, že skutočne posunúť starostlivosť človeka s duševnou poruchou nielen v zdravotníckej oblasti, ale skutočne do tej oblasti viac komunikujú. No a tým jadrom by mal byť niečo, ako existuje v Českej republike Centra duševného zdravia. U nás možno návrh nejakých zariadení komunitnej psychiatrickej starostlivosti alebo podobne, kde samozrejme jednotkou sú aj psychiatrické stacionáre, ale nie len, ale skutočne aj rozšírené ambulancie, krízový tím, sociálne nielen poradenstvo, ale doslova sociálna starostlivosť, kde sociálni pracovníci ako takí sú štandardnou súčasťou týchto zariadení. To znamená, že skutočne myslím si, že nie len hovoríme, ale veľmi aktívne participujeme na tom, aby to neostalo na úrovni myšlienky, ale skutočne, aby sme to mohli len zaimplementovať do tej praxe, ale skutočne aj odborne, aj skúsenostne podporili to, že toto je jednoznačne cesta k tomu, ako poskytnúť čo najkomplexnejšiu starostlivosť pre ľudí s duševnou poruchou. Nielen pre nich, je tam rátaná aj s prevenciou. Nielen terciárnou, sekundárnou, ale aj primárnou a tak ďalej. Čiže naozaj sú to veľmi komplexné centrá, poskytujúce služby nielen pre pacientov s duševnou poruchou, v tom ušom slova zmysle, ale skutočne pre všetkých. To znamená, týka sa to toho duševného zdravia, ktorí by potenciálne mohli byť rizikovejší na ochorenie touto poruchou, alebo proste len tí, ktorí sa chcú vyhnúť tomu, aby zvýšili riziko ochorenia práve duševnou poruchou.
Čiže naozaj s touto myšlenkou sa veľmi aktívne pracuje a verme, že budú možnosti, podmienky a všetko sa pôjde na to, ak sa dajú. Možno ešte doplním, pani doktorka, na vás ako lekárku jednu otázku. Kde vy vidíte najväčšie ťažisko sociálnej práce? Je to skôr v prevencii, liečbe alebo rehabilitácii ľudí s duševným ochorením? Kde vy vidíte najväčší priestor pre sociálnu prácu a sociálneho pracovníka? Po všetkých troch oblastiach vidím priestor určite. Myslím, že u nás je to najviac chápané v tej psychorehabilitácii akoby následnej starostlivosti, ale myslím, že je to škoda, pretože ten priestor aj práve ten preventívny alebo aktuálne pri prebiehajúcej liečbe je len možno naozaj viac dať do povedomia, pretože by som presvedčená, že mnohí všeobecní lekári nemajú celkom predstavu, aké kompetencie by mohol mať sociálny pracovník, alebo kde je tá potreba, podobne ako bolo veľmi pekne povedané, zamieňa sa psychoterapia so sociálnou podporou, psychosociálnym poradníctvom a podobne. Čiže jednoznačnejšie odlišiť presne tieto veci, pretože samozrejme nepotrebuje sociálny pracovník psychoterapiu na to, aby vedel edukovať, pomôcť alebo proste poskytnúť nejaký support. No práve čo som hovorila na začiatku, tých špecifických psychoterapeutických intervencií bola práve cesta, ako umožniť aj sociálnym pracovníkovi, alebo teda nie len jemu, ale aj iným, napríklad všeobecným lekárom, realizovať niečo iné naviac v rámci tej psychoterapie, ktoré ale je reálnejšie, čo sa týka aj časového trvania, finančného a hlavne toho zmysluplného, pretože naozaj si povedzme, že keď niekto potrebuje tú psychoterapiu, nemusí to poskytovať ten, kto má komplexný 5-ročný psychoterapeutický výcvik. Ale keď je to konkrétne orientované na nejaký problém, špecifický, pretože vieme, že keď tie úzkostné afektívne depresívne poruchy sú 5-násobná pomera aj teraz po pandémii, tak asi to bude podstatnejšie a užitočnejšie pre týchto ľudí a nemuseli byť ľudia, ktorí sa komplexne venujú človeku so schizofréniou, napríklad, kde už naozaj tá komplexita je o mnoho náročnejšia v rámci týchto psychoterapeutických techník. Takže to bolo práve mierané tam o tej možnosti, ktorú hovoríme, ale v žiadnom prípade je ekvivalent práve toho, čoho jadrom by mal byť vzdialenia práve sociálnych pracovník, čo sa týka práve tej pomoci človeku z tohto hľadiska. Ďakujem pekne. Vidím, že to uplatnenie vidíte široké, ale možno tú otázku by som rád položil aj ostatným, pani predsednička, potom pani docentka, aj kolegovia v štúdiu. Kde vy vidíte priestor pre sociálnu prácu, možno taký ten ťažiskový, je to prevencia, liečba, rehabilitácia? Ako to vidíte vy, pani predsednička komory? Ja v podstate súhlasím s pani viceprezidentkou a samozrejme, že aj chcem veľmi pekne ďakovať aj všetkým členom psychiatrickej spoločnosti za to, za podporu sociálnej práce v zdravotníctve, konkrétne naozaj v tých štandardov všetkých sme. Ja sa možno vrátim k tej vašej otázke o tom, že ako by mala vyzerať reforma. Ja si myslím, že reforma by mala byť postavená jednak na funkčnej medzirezortnej spolupráci ministerstva práce, sociálnych vecí, rezortu školstva. Keď si zoberieme, že sociálnu prácu vlastne nájdeme počas celého života od narodenia až po starobu. Takže tam sa mi to zdá dôležité, aby naozaj tá spolupráca nebola iba deklarovaná, ale funkčná. Máme predstavu o možno nejakom modele komplexnej starostlivosti od narodenia po starobu, lebo si myslíme, že naozaj napríklad včasná intervencia vie byť efektívne využitá aj nie vtedy, ak nám funguje integrácia detí do škôl, inak ten jej potenciál nie je plne využitý. Máme skúsenosť z toho, že naši psychiatrickí pacienti, častokrát mladí, sú invalidizovaní, žijú buď to osamelo, alebo žijú v spoločnej domácnosti s rodičmi. Chýba nám prepojenie na to, kam ich posunúť z toho zdravotníctva. Ako oni o tom hovoria, že v rámci tej Maslowovej pyramídy potrieb sa nemajú veľmi kam posunúť, nemajú možnosť niekde sa realizovať, niekde mať nejaký pocit, že sa niečo podarilo, že niečo dokázali. Takže toto sú podľa mňa také tie základné body, na ktorých by to malo byť postavené. A v neposlednom rade si myslím, že máme veľkú výzvu pracovať v rámci spoločnosti s takouto predikciou, že sú to ľudia, ktorí potrebujú pomoc. V podstate sú to ľudia, ktorí potrebujú podporu. Tie slova sú veľmi podobné, ale ten význam je trošku odlišný, pretože keď niekomu pomáham, nie je to celkom rovnocenný vzťah a niekoho podporím, tak
verím v jeho potenciál a v tom, že na základe nejakých kompenzačných vecí alebo na základe nejakej úpravy prostredia, čo sme sa tu bavili, alebo na základe toho, že on sa niečo nové naučí alebo sa naučí nejak inak s tým pracovať v tom, čo žije, tak je šanca na zmenu a na to, aby sa mal lepšie. Pani Šoltesová. No ja možno, že mám trošku dlhšie, ale chcela som sa vyjadriť k viacej veciam, lebo viackrát to ako keby odznelo, že tá sociálna práca a ten zdravotnícky rozmer, že teda sociálna práca nemá históriu, nemá korene. Ja to vidím asi trošku ináč, lebo ja si myslím, že na Slovensku a v Československu sociálna práca korene má a veľmi silná, veľmi pevné, len tá tradícia ako keby trošku v rámci socializmu bola spretrhaná. A čo môže byť ako keby na škodu sociálnej práci v tom, že po tom 89. ako keby keď si sociálni pracovníci a sociálne pracovničky žiadali ako keby tie kompetencie, ktoré im boli vyvlastnené späť, takže to trošku ako keby mohlo vyznievať ako nejaký boj, že teda chceme robiť niečo, na čo nemáme právo, alebo kompetencie, alebo možnosti. Nie je to celkom tak. Sociálna práca na Slovensku má veľmi dobrú tradíciu, dokonca si myslím, že tá terapeutická línia v rámci tej funkčnej školy bola od Marie Krakešovej do školy veľmi, veľmi, veľmi silná. Ďalšia vec, ktorú som chcela povedať, že čo sa týka prevencie, liečby a rehabilitácie, ten proces, tá kontinuum pomoci a pomoci a podpory alebo sprevádzania, tak ako povedala pani predsednička, je kontinuum a vlastne ten človek, ktorý má nejaký problém, bavíme sa o duševnom zdraví, tak vždy nefunguje vo váku. Funguje v rodine, v rovesníckej skupine, v nejakom sociálnom priestore a že ako náhle sa bavíme o tom, ako zvládať, ako zlepšovať, ako posilňovať, ako zmocňovať toho človeka, aby v tom sociálnom fungovaní bol zrelší, šťastnejší, spokojnejší, tak sociálna práca tam jednoducho ten priestor má. A naozaj to nemusí byť vôbec prostredníctvom konkrétnych metód, napríklad psychoterapie, ale s využitím toho celého širokého spektra metód, technik a procedúr, ktoré sociálna práca k dispozícii má. Čiže tak v prevencii, ako v liečbe, ako v rehabilitácii, samozrejme ten fokus bude iný. A čo sa týka možno tej reformy, to, čo ja vidím ako veľký priestor, je naozaj ako keby otvoriť tú medzirezortnosť a tú multidisciplinaritu a viac sa zamerať možno na tie styčné body, čo nás spája, v čom si vieme navzájom pomôcť. My máme s tým úžasné skúsenosti, máme veľmi dobre zabezpečenú tú kontinuálitu, tú pomoc tým, že my našich klientov, keď to poviem, tak hrubo odovzdávame do rúk k kolegom, psychiatrom a psychológom, ktorými sa poznáme. A oni nám teda po liečbe odporúčajú klientov, ktorí sú už ako keby, hej, vieme o nich, nie je to nikto cudzí, vieme tie procesy ako keby navzájom zdieľať a ten človek má naozaj ako keby zaistenú kontinuálitu pomoci u nie ľudí, ktorých vidí prvýkrát v živote, ale kde vidí, že naozaj je nejaký tým ľudí, ktorí proste sa vedia o jeho aktuálnu situáciu zaujímať s tými potrebami, ktoré sú aktuálne, a poskytujú tú svoju podporu v čase, ktorý je potrebný a nevyhnutný. Pani, miesto sociálnej práce, ešte ak by ste chceli možno doplniť, je to skôr v prevencii, liečba, rehabilitácia. Marek, ako je to u teba v návrate? No, myslím si, že na všetkých troch úrovniach je možné pracovať, ale tiež asi súhlasím s tým, čo už bolo povedané, že na úrovni potom tej rehabilitácie je možné pokračovať, pretože tá akutná fáza, ona vždycky skončí niekde a tá sociálna práca to môže ako uviesť do toho života a potom samozrejme aj na úrovni prevencie. No. Máme tu už aj otázku od diváka. Po roku 2004 už nie sú sociálni pracovníci vedení ako zdravotnícky personál. Vznikla diera v legislatíve, ako ste spomínali. Od roku 2004 sa týmto nikto nezaoberal. Aby sa to nezaradilo naspäť. Možno je to otázka na predsedničku komory sociálnych pracovníkov. Nepočujeme vás. Ale oni sa počujú. Vy sa počujete, my vás nepočujeme. Tak poprosím zatiaľ možno Vlado, keby si sa vedel k tomu vyjadriť. Aha, už vás počujeme. Už teraz vás počujeme. Nech sa páči. Takže. Takže odkedy vznikol zákon o sociálnej práci, vtedy sme vytvorili v rámci skupiny
komorným skupinou sociálnej práce a zdravotníctve a prakticky od roku 2015 sa snažíme o zmenu tej legislatívy. Väčšinou to stroskotávalo na takom tom zaklinacej formulke, že politická vôľa. A začínali sme s tým, že sme vlastne edukovali, že už nie sú sociálne sestry, že už sú sociálni pracovníci a že v tom systéme to nemá kto veľmi robiť. Takže ten proces prebieha, je dosť frustrujúci, ale myslím si, že v rámci tých možností, aké sme mali, sme robili, čo sme vedeli. No momentálne teda sa tým, že sa pripravuje a teda spúšťa reforma dlhodobej starostlivosti a reforma duševného zdravia, vyzerá to, že ten priestor sa tam vytvára na to, aby sme aspoň mohli byť, teraz rokujeme, ako som spomínala, o tej 576, ale je fakt, že od toho roku 2004, dokedy vznikla komora, si myslím, do toho roku 2014, že tých 10 rokov bolo vákuum, kde nemám informáciu, že by niekto sa tejto téme venoval. Ale ako náhle sme už mali na to nejaký legislatívny základ a mali sme nejaký argument, tak sme sa do toho pustili, len bohužiaľ ten proces nie je taký rýchly, ako by sme si predstavovali. Mal vzniknúť aj zákon o resocializácii, boli viaceré ambície ešte aj za bývalej vlády a za súčasnej vlády, tak uvidíme, kam to povedie. Tento zákon mal obsahovať práve aj teda oblasť psychoterapie. Je tu ale ďalšia otázka od diváka. Dá sa vykonávať sociálna rehabilitácia ako samostatná zárobková činnosť, samozrejme spolupráci s inými subjektmi? Kto sa cíti na to, aby odpovedal na túto otázku? Pani docentka, napríklad kývete hlavou, tak predpokladám, že viete odpoveď. Nech sa páči. Ak je teda otázka, či sa dá, tak áno, odpoveď je dá sa. Je nevyhnutné splniť isté podmienky, pretože je to činnosť, ktorá je odbornou činnosťou a viažu sa na ňu špeciálne požiadavky, nielen teda druhostupňové vzdelanie, ale aj iné podmienky. Ale áno, dá sa. Otázne potom je, či ako samostatná alebo ako zárobková činnosť, pretože financovanie je druhá časť, ktorú je potrebné riešiť a naozaj niektoré sociálne služby sú finančne vážne poddimenzované. Vrátil by som sa ešte na chvíľočku k tej otázke, ktorú som položil predtým, ako sme sa dostali k prvým dvom diváckym otázkam. A chcel by som sa vás pýtať napríklad dobrej príklady, počas možno pandémie, keby sme to mali ohraničiť týmto obdobím, vidíte, alebo kde sa stali mohla ľuďom v oblasti duševného zdravia, možno priamo ľudí so skúsenosťou s duševným ochorením, alebo či pandémia pred vás položila, pre tých, či už dámy pre vás online, alebo páni, čo ste v štúdiu, či pre vás postavila situácia, alebo klientov, ľudí, ktorým sociálna práca práve pomohla v oblasti duševného zdravia, aby som to skrátil. Nejaký príklad dobrej praxe. Vlado sa hlási ako prvý. Ja len veľmi krátko. Mne sa zdá, že okrem teda toho, že zvýšila sa vysoko potreba poradenskej psychológie alebo psychoterapie, tak keď sa vrátim čisto k sociálnej práci, alebo tam, kde sú tie prieniky napríklad krízovej intervencii, tak si myslím, že ako to, čo ja sledujem aj z rozhovorov s kolegami, tak sociálni pracovníci vo veľa väčšej miere poskytovali krízové intervencie. A to napríklad do domácnosti alebo s ľuďmi, ktorí žili v domácnostiach v tej izolácii pri násilí páchanom na ženách. Alebo aj pri iných ako keby témach, ktoré sú prienikové a teraz krízová intervencia ma napadla. A veľa dobrých skúseností kolegov, kolegyň mám s ich schopnosťou adaptovať svoje služby a napríklad ako keby prispôsobiť tie služby online prostrediu. A tretia taká vec je, že ja si myslím, a však to teda ako je známe, že v samotných zariadeniach sociálnych služieb, alebo aj ty sám robíš ľuďmi bez domov, a keď si pozriem bratislavské organizácie, tak sociálna práca a sociálni pracovníci, ako keby naozaj boli vlajkovou loďou pri príprave a úspešnom zvládnutí takých tých výziev, ktoré ako keby vlastne pandemická situácia priniesla ľuďom, ktorí sú v tých sociálnych skupinách, ktoré sú klientmi sociálnej práce. A nejaký tvoj prípad z tvojej praxe, Marek, alebo prípadne aj tvoj, Marek? No v návrate pracujeme s rodinami. S rodinami, ktoré sú v kríze, alebo s náhradnými rodinami. Pandémia vytvorila to, že sme sa zavreli doma a stratili sme vlastne tie kontakty
respektíve servis. Teda prežívame to, aj často to interpretujeme ako teda vlastne neprirodzený jav, alebo že je to nepríjemné, neprirodzené. Áno. My sme sa na to pokúsili pozrieť voči tým rodinám, s ktorými komunikujeme, že vlastne v skutočnosti sme sa vrátili do niečoho, čo tak fungovalo antropologicky celé tisícročia. Tak sme fungovali ako ľudstvo. Všetko fungovalo v rodinách. Ja v rodinách, tak. Všetko fungovalo v rodinách. Aj teda práca, vzťahy, vzdelávanie. Deti vedeli len to, čo vedeli ich rodičia. My sme dneska vydistribuovali pre svoje deti vlastne ten servis od teda tej školy cez klavír, cez gymnastiku a neviem čo. Čiže ako je to fajn, no ale to, čo sme teraz zažili, nie je neprirodzený jav. Je neprirodzene prežívaný v kontexte posledných 100 rokov, ale z dlhodobého hľadiska to nie je neriešiteľný jav. To je akože niečo, čo je vlastne nejaký návrat do niečoho prirodzeného a my s tým vieme pracovať. No tak pokúsili sme sa to takto prerámovať pre tých našich teda klientov alebo teda rodiny, že to je, môže to byť pekné. Je to v niečom ťažšie. Problém je teraz ešte, že sa to kombinuje, lebo tí učitelia nám nalietávajú do tej našej domácnosti zavretej, teda cez tie úlohy Zoom, a zadávajú, čiže teda ze Zoom a tak. Tak jasné, nie je to také pekné a jednoduché, ako som to akože povedal. Ale ako keby ten základný pohľad sa pokúsiť pozrieť na to, že tak akože sa nám vrátili veci do našich rúk, do našich zdrojov, a využíme ich. Využíme to, čo teda vieme, to, čo máme, mobilizujme to a uvidíme, čo bude ďalej. No, tak to je veľmi pekný príklad. Musím povedať, že svojich troch synov aj manželku som počas pandémie aj ja spoznal konečne lepšie, lebo museli spolu byť 24 hodín denne, 7 v týždni, chvála Bohu. Ale možno skús povedať, ako to prakticky funguje, ako prakticky sociálni pracovníci pracujú s týmito rodinami, aby im pomohli vrátiť sa, ako ty hovoríš, do tohto antropologicky pôvodného stavu, v ktorom sme žili celé tisíc ročia. Tak čo tam konkrétne my, sociálni pracovníci, robíme? My sme tam chodievali fyzicky aj v tom lockdowne, lebo sme... Prepač, to išlo o rodiny, ktoré majú osvojené dieťa hlavne? Alebo o aké... Aj o rodiny, náhradné rodiny, alebo, ktoré prijali... profesionálne rodiny. Profesionálne, pestúnske a adoptívne, ktoré majú deti s nejakou ťažkosťou, ktoré vyžadujú nejakú terapiu, tie deti majú... ADHD alebo... Napríklad. ADHD alebo proste špeciálne poruchy učenia, alebo vôbec len sa potrebujú zavzťahovať do tej rodiny. Čiže tak my sme sa im ako aj na diaľku pokúšali akože ponúkať niečo, ale celý náš ako prístup je postavený na zmobilizovaní, na posilnení, na empowermente tých rodičov. Všetky nástroje... Ako to prakticky vyzeralo? Príde sociálny pracovník do rodiny, čo tam robí? Poviem to na extrémnejšom príklade. Okay. Príde do rodiny, ktorá je v kríze, v osade. Poďme do osady, tam chodievame. Nie je tam stôl, nie sú tam hračky, nie sú tam knihy. A teda aj s tým jedlom je problém a tak. My sa dívame na to, aké sú tam vzťahy, s kým to dieťa má vzťahy, kto je zdravý prvok v tej rodine, a to môže byť krstná mama, babička, niektorý z rodičov, starší súrodenec, to je jedno, ale voči komu sa vzťahuje to dieťa, na koho upiera zrak, keď vstúpim ja, cudzí človek, do tej chatrče, na koho sa to dieťa pozrie očami. To je krásna situácia, ako ja môžem prečítať, to je pre neho dôležitá bezpečná osoba, vzťahová osoba. No a potom, poďme, že varila myšička kašičku. No, všetci to vieme. Aj v tej osade to všetci vedia. To je niečo, na to nepotrebujem hračku, nepotrebujem knihu, nepotrebujem školu a vzdelávanie. To viem, lebo som to dostal od nejakých predkov. A táto jednoduchá, neviem čo to je, hra, je tak nesmierne plastická, lebo stimuluje vzťah, očný kontakt, dotyk, vtip, humor, opakovanie, napätie, uvoľnenie. To má neuveriteľne veľa rozmerov a mobilizuje, stimuluje to dieťa. Zároveň aj ten najjednoduchší rodič, ktorý je analfabetom,
toto dokáže tomu dieťaťu a má to. To je proste, máme to v ruke. Ale čomu tým učíme deti? No, napríklad a učíme toho? Ich, tých rodičov, alebo rodičov, že toto robte každý deň s dieťaťom večer, koľkokrát to dieťa chce a vy vládzete a cez deň tiež, keď si to vypýta, tak to sa s ním zahrajte. Kvôli vzťahovej väzbe cez hru? Kvôli vzťahovej väzbe, kvôli stimulácii, kvôli podnetom, kvôli rozvoju a vtipu. Čiže akože nájsť takéto jednoduché veci je naša rola, ktoré tí rodičia vedia, majú a je to bez peňazí. A to už má terapeutický rozmer. A to má nesmierne plastický rozmer. Ja len chcem oceniť, čo hovoríš, Marek, preto lebo si začínal tým, že ako je dôležité uchopiť sociálnu prácu. Dobre, aj odborne, o tom sme tu veľa rozprávali, tie metódy, postupy, stratégie, techniky, intervencie a špecifické oproti iným disciplínám, ale ako je dôležité, ako keby chápať vzťahový rozmer, aj vzťahový fokus, napríklad tej rodine. Hej? A toto ukazuješ vlastne cez túto odpoveď, to len počiarkuješ, že to je iné ako kontrola. Presne tak, nedá mi nepovedať, že to je pozitívne. Že toto je najdôležitejšie na tom celom, že ja neriešim, čo ten rodič nevie alebo nezvláda, ale to, čo vie. Toto je podľa mňa základný for teda sociálnej práce, ale nie len. A ona má aj sociálna práca má v sebe inherentne ako keby zabudovaný aj rozmer sociálnej kontroly. Iste, v istých pozíciách, v istých inštitúciách je to veľmi relevantné, ale ako keby to, čo my chceme ponúknuť ľuďom, keď sme tu v diskusii o duševnom zdraví, ľuďom, ktorí ako keby napríklad majú problémy s duševným zdravím, je nie ten rozmer ako keby sociálnej kontroly, ale práve toho zmocnenia, toho empowermentu, o ktorom si ty rozprával, a nie len cez ten, že ako keby individuálne pracujem s klientom, dieťaťom alebo s dospelým, ktorý napríklad trpí duševným ochorením, ale že zmocňujem tú rodinu v tom, aby bola seba organizovaná a spôsobom, ktorý ako keby pomáha potom aj tomu identifikovanému pacientovi. Jeden moment, druhý moment je, že sociálna práca je trošku fixovaná na sociálnu patológiu. Mne sa páči, že aj Liga za duševné zdravie, ktorá organizuje túto diskusiu, je zameraná skôr na duševné zdravie, nie na duševnú chorobu. Možno aj to je výzva pre nás sociálnych pracovníkov, ako sa zamerať na sociálne zdravie, ale vrátim sa teraz na pani Šoltesovú, ktorá robí s užívateľmi drog, ktorá robí so závislými. Aká je vaša skúsenosť počas pandémie z pozitívnej sociálnej práce s ľuďmi so závislými? Čo sa týka pandémie, dobre, tie také ako keby overené dáta sú, že tá situácia sa zhoršila aj čo sa týka závislostného správania, že tie dopady asi začíname cítiť až v súčasnosti a že tá prognóza teda nie je veľmi priaznivá. Pravda ale je, že my ako akreditovaný subjekt pre výkon sociálnych služieb a pre výkon niektorých opatrení sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately sme boli subjektom hospodárskej mobilizácie, to znamená, že sme poskytovali svoju pomoc ďalej. Samozrejme, niektoré opatrenia sme museli zachovávať, ale tá naša činnosť bežala ďalej bez zásadných obmedzení. To znamená, klient, ktorý potrebuje bezprostredný kontakt, mal dvere otvorené, rodiny, ktorým poskytujeme pomoc alebo sprevádzanie, mali dvere otvorené, naša terénna služba bola plne v prevádzke. Viac sme samozrejme posilnili čety, teleporadenstvo alebo tie formy dištančné, čo sa týka aj skupinových foriem práce, ale skutočne ako keby pandémia vyvolala taký tlak na tú flexibilitu, možno iným spôsobom sa prihovárať tým klientom, iným spôsobom s nimi pracovať, ale v zásade tá naša činnosť zostala ako keby zachovaná. Aj konkrétny prípad by ste vedeli, nemusíte menovať, identifikovať, ale nejaký konkrétny príklad dobrej praxe niektorého vášho klienta. No, takým typickým našim klientom je človek, alebo ani nemusí prísť samotný človek, u ktorého ako keby sa rozvíja to závislostné správanie, lebo my pracujeme v ideálnom prípade, a to je väčšina našej klientely, s celou rodinou. To znamená, príde niekto z rodiny, manželka, ktorá má muža, dlhodobo pije, hrozí mu strata práce, rodina je v kríze, pretože sú tam tie vzťahy veľmi narušené. Niekedy, nie vždy, ale niekedy býva teda pod vplyvom alkoholu ten muž agresívny a smeruje svoje útoky voči žene alebo aj voči deťom. Čiže prichádza žena, u ktorej sa ako keby nahromadil napríklad v dôsledku toho, že ten otec zostal doma, že teda necestoval do zahraničia, alebo prišiel o prácu v dôsledku pandemickej situácie, v dôsledku nejakých opatrení. Takže máme napríklad ženy, ktoré sa na nás viac obracajú a
nešlo len o ženy a manželov, ale u nás je teraz veľký nárast práve rodičov, ktorí majú doma deti s online závislosťami, alebo aj deti, ktoré majú látkové závislosti. 13-14 roční máme na pervitíne, na alkohole. A vlastne celou to pandemickou situáciou sme ich sprevádzali presne tak, ako to bolo nevyhnutné, ak bol potrebný kontakt alebo distribúcia niekde do zdravotníckého zariadenia alebo do, na ústavnú liečbu. Toto u nás bežalo celý čas a ten spôsob bol vždy ako keby, alebo tá forma práce prispôsobená konkrétnym požiadavkám. Alebo ak máme klientelu, ktorá je možno nemá dostatok finančných prostriedkov, tak samozrejme nevedeli si možno niektorí naši klienti zaistiť informácie o aktuálnych opatreniach, tak v tomto prípade sme boli viac ako keby my v teréne, viac sme išli k ním, alebo sme im spracovali také tie potvrdenia, že sú našimi klientmi, že môžu teda aj z okresu do okresu prísť. Čiže v tomto ako keby kontexte naozaj tá pandémia u nás síce vyvolala taký tlak na kreativitu a na možno viac takých terénnych intervencií, ale naši klienti skutočne ako keby v tom konečnom dôsledku tú službu dostali úplne adekvátne tak, ako mimo túto pandemickú situáciu. Zaujalo ma, čo ste hovorili o nelátkových závislostiach detí. Možno je to teraz aktuálne pre viacerých z nás rodičov, čo máme aj deti dospievajúce, alebo deti nemusia byť len dospievajúce, môžu byť aj celkom malé, a ktoré trápia vďaka lockdownu a celej tejto situácii na mobiloch, počítačoch, tabletoch. Podľa čoho identifikujete, čo by ste poradili našim divákom, ktorí nás sledujú, podľa akých znakov alebo podľa akých ukazovateľov dokážete identifikovať, že to dieťa je závislé napríklad na počítačových hrách alebo na sociálnych sieťach alebo proste na tej obrazovke? OK, čiže v prvom rade my nediagnostikujeme závislosť, to je v kompetencii psychiatra alebo psychiatričky, čiže toto my nerobíme, ale pokiaľ je to sociálne fungovanie v rodine narušené prílišným hraním a už spôsobuje problémy, to znamená, dieťa málo spí, zmenili sa mu stravovacie návyky, spánkový režim, stratil kamarátov, mení nejaký režim dňa, mení záujmy, nevenuje sa koničkom, zhoršil sa mu školský prospech mimo pandemickú situáciu, alebo skutočne tá bola taká špecifická aj v tomto. Alebo sú väčšie hádky, podráždenosť, nervozita v rodine, mama sa sťažuje, otec sa sťažuje. Samozrejme, keď už je taká vyhrotená situácia, my sme tu mali aj dieťa, ktoré vyťahol nôž na rodičov, bol to 13-ročný chalan, ktorého mama nevedela odtrhnúť od počítača, takže vyťahol na ňu nôž a naozaj musel byť hospitalizovaný, lebo tam bola vážna dekompenzácia. Čiže ako náhle sa proste ukazuje nejaký problém, ktorý súvisí s návykovým správaním vo vzťahoch, v komunikácii, tak je to ako keby dôvod vyhľadať odbornú pomoc a dá sa to overiť. Vieme sprostredkovať veľmi dobrý kontakt na adiktológa alebo teda na špecialistov v oblasti medicíny drogovej závislosti, kde si to vedia teda aj overiť diagnosticky, ak je to nevyhnutné. Ale toto je taký ako keby kľúčový znak, že vidím, že s tým dieťaťom teda nie je niečo v poriadku a že tie vzťahy naberajú úplne iný charakter a taká tá bežná štruktúra, ten životný štýl ako keby podlieha tej návykovej činnosti. Hej, že je tam veľa času, veľa frekvencie, veľa intenzity a že toto sa stupňuje. Vaše združenie sa volá Trojlistok, ešte by bolo dobre povedať pre našich divákov. Existuje nejaká dobrá rada, rádami, koľko odporúčiť rodičom, aby dovolili deťom hrať sa na počítači? Hodina, 2 hodiny, 3 hodiny. Mám skúsenosť takú, že dá sa to možno s prvým jedným dieťaťom, ale čo keď máte 3-4 deti rozdielného veku, ako ustrážiť takéto deti, kde sa to v podstate nedá, aby ich úplne ako keby odrezal tej obrazovky, pretože tam rôzne deti s rôznymi potrebami. Tak ideálna rada je nemať doma televízor a nemať doma počítač. A tým pádom nemusím deti strážiť a venovať sa viac možno pestovaniu paradajok. Sú určite ako keby odporúčané limity v závislosti od veku dieťaťa, ale naozaj ako keby minimalizovať ten kontakt s médiami, zamerať ho naozaj na funkčné využitie, na užitočné využitie. To, že ja nemám čas, potrebujem vyžariť a chcem, aby dieťatko bolo chvíľku pokojné a šupnem mu nejakú rozprávku, to nie je funkčné využitie.
to ja si oddychnem. Čiže naozaj, ak je to využívanie tých médií funkčné, má to nejaký význam pre to dieťa, učí sa, hrá si na klavíri nejaké melódie alebo niečo, tak áno, obmedzenie v tom pubertálnom veku, viem si to predstaviť úplne do hodiny denne. V nižšom veku do 4 rokov vôbec a od 4 rokov možno postupne, ak je to funkčné a nevyhnutné, ale naozaj je málo prípadov, kedy to funkčné je. Počkajte, tak to musím ešte raz zdôrazniť. Takže odporúčate vlastne do 18 rokov, v pubertálnom veku ste hovorili, respektíve do 17 rokov, maximálne hodinu denne hrať sa na počítači. Dobre tomu rozumieme? Maximálne hodinu, no... Ono to je vždy individuálne, ale v súčasnej dobe, berme to tak, že tie špecifika pandemickej situácie sú, aké sú, tak na tú hodinu denne, ak už to je, tak... Ja chcem dať do rúk zbraň všetkým rodičom, ktorí nás sledujú, aby to mohli svojim deťom teraz... Veď práve som si uvedomila, kam smerujete tú otázku, že teraz, keď to individuálne nebudeme ako keby subjektívne prispôsobovať, tak napríklad študenti elektronických škôl, ktoré majú zameranie na techniku, tak ma ukameňujú a ostatní nie. Čiže je to veľmi ako keby naozaj individuálne, ale... Myslím si, že hodina denne je aj tak pre nesmierne veľa. Ďakujem pekne. Vlado chce reagovať a potom dám ostatný priestor. To bola tá tvoja otázka za tvoju osobnú skúsenosť, že máš tie deti doma. Ano. A ja tak rozmýšľam nad jedným, že to, čo Denisa som počul v tej odpovedi, je to funkčné využitie a zároveň ponúka rodiča ako vzťahovosť napríklad, alebo iná ponuka, ktorá je alternatívou, ktorá má zmysel. Otázka je, že kto sa postará o tých rodičov, a teraz sa vrátim k tej sociálnej práci, kto zmocní tých rodičov a kto pomôže tým rodičom, aby mohli vytvárať tie funkčné vzťahy a napríklad aj kto môže vytvárať priestor pre tých rodičov, akými iniciatívami môžeme vytvárať ten priestor pre tých rodičov, aby mohli vôbec byť v tých rodinách na tej makroúrovni. Takže stále sme v sociálnej práci, len chcem povedať. Marek, chceš na to reagovať? Ako, čo vy odporúčate na návrate? Koľko môžu byť vaše deti za počítačom? No, asi neviem na toto reagovať, aj keď sa mi to páči. Toto, ale hej, no, veľmi zdôrazňujeme tú vzťahovosť, alebo robte veci spolu a robte to, čo máte radi. Vy, rodičia. To je jedna z vlastne rád profesora Matejčeka ešte, ktorý bol mojím učiteľom. Takže aj sa hrajete na počítači s nimi napríklad. Napríklad. Áno. Tam si myslím, že to začína byť funkčné. To slovo funkčné je dôležité. Keď je za tým niečo, nie je to upratanie, jasne. Nie je to náhrada, ale je to vlastne pointa. Ďakujem veľmi pekne. Pani Mažarová, vy robíte v oblasti aj duševného zdravia, okrem toho, že ste predsedničkou komory. Skúsite si spomenúť napríklad dobrej praxe, kde sociálna práca pomohla ľuďom v oblasti duševného zdravia, napríklad počas pandémie, aby sme to obdobie nejako ohraničili. A potom tú istú otázku položím aj pani viceprezidentka, aj keď trošku z iného uhlu pohľadu. Ďakujem za priestor. Chcela som sa aj sama prihlásiť a povedať, že samozrejme príklady dobrej praxe sú výsledkom našej kreativity a toho všetkého, čo v sebe máme. A možno sme ani netušili, že to v nás je a pandémia nám to ako keby pomohla nájsť. V samotných zdravotníckych zariadeniach ale musím povedať, že tá starostlivosť o psychiatrických pacientov, tak ako o všetko iné, čo nebolo prioritou, išla kvalitou určite dolu, jednak čo sa týka tých priestorov, jednak čo sa týka programu a personálu, pretože tie epidemiologické opatrenia boli také, aké boli. A v neposlednom rade tí pacienti nemohli opúšťať ani to oddelenie, takže tak ako to mávajú psychiatrickí pacienti, že káva a cigarety bol zrazu problém. Takže tam sme museli zapojiť aj našu kreativitu a suplovať všetky tieto veci, pokiaľ sa dalo, tak príbuzní nosili veci na vrátnicu a my sme ich chodili distribuovať, alebo sme chodili do tých obchodov a nakupovali sme. Ale čo sa jednak kapacitne tie zariadenia podľa mňa išli s kapacitou dolu, mali veľmi, veľmi vysoký tlak a nápor pacientov, lebo primali naozaj iba akutných pacientov. Tie hospitalizácie sa skracovali na čo najkračšiu dobu, lebo bol veľký tlak na lôžka. Takže to v rámci tej pandémie nie je zrovna príklad dobrej praxe, ale bola to realita, ktorú tí pacienti žili. Príklad dobrej praxe možno bolo to, že sme ako pracovisko poskytli
podporu a poskytný kanál pre kolegov zo zdravotníckej z našej nemocnice v rámci Skypu alebo iného internetového pripojenia a v rámci podpory, pretože ten nápor bol naozaj pre všetkých veľmi veľký a na to, aby mohli fungovať, tak občas potrebovali aj podporu od nás a od mojich kolegov. V neposlednom rade, aj keď sa to netýka psychiatrických pacientov, ale treba povedať, že aj na moje kolegyne, ktoré majú na starosti ostatné oddelenia v nemocnici, bol veľký nápor, pretože pacienti, ktorí mali ťažký COVID a boli na plúcnej ventilácii a častokrát prichádzali do nemocnic mobilmi, tak odchádzali imobilmi. Takže aj to boli veci, ktoré sme museli ako keby za pochodu riešiť a ktoré možno sme riešili najlepšie, ako sme vedeli, ani ideálne, ale určite všetci sme sa snažili. Aj by ste si spomenuli na nejaký konkrétny prípad, možno vášho klienta, vášho pacienta? No čo sa týka tých zdravotníckych zariadení, to bolo tak naozaj, že jedna izba bola vyčlenená pre prípadného pozitívneho pacienta a ostatní teda museli byť väčšinou na izbe. Takže či to bolo už formou nejakého kontaktu s príbuznými, či už cez telefón, alebo naozaj zabezpečiť tie základné veci tých našich pacientov, a to je káva a cigarety, aby si mohli zapáliť. Káva, to bola najčastejšia potreba. Káva a cigarety, jasné. Káva a cigarety sú na životne dôležité veci. Takže to sme museli možno nejako zasaturovať a s kolegyňami sme sa dohodli, nejaký systém sme mali, že sme to spisovali a sme chodili ľudia robili nakupcovať, keď to nie je čisto odborná činnosť sociálnej práce, ale vtedy to samozrejme bolo nevyhnutné. Aj medzi ľuďmi bezdomová je káva a cigarety sú univerzálnym platidlom za všetko. A chcem sa spýtať pani viceprezidentky, možno napríklad dobrej praxe, či by ste si spomenuli možno, kde aj sociálna práca pomohla vašim pacientom, prípadne možno si spomeniete na nejakého vášho pacienta, ktorý potreboval sociálnu prácu. A potom je tu jedna otázka adresovaná na pani doktorku, ale ste tu dve doktorky, ale tak skúsim ju potom položiť obidvom, neviem, lebo sa mi zdá, že není medicínska, je skôr sociálnym smerom orientovaná. Takže pani viceprezidentka. Zamyslela som sa teda nad tým. Skúsim konkrétne príklady dva. Čo pán Benjamin mi vzala, ale možno dala. Teda každá minca má dve strany. To je sociálny rozmer, kedy je to ťaživé nachádzať vo všetku, nielen to negatívne, ale možno mini, ale aj niečo, čo je pozitívne a posúvať. To som sa uvedomila, že možno snáď vyplynul aj z tejto pandémie pre nás a súvisí to so sociálnou prácou. Okrem teda týchto spomínaných vecí sa venujeme aj pacientským organizáciám, s výkonom rediteľkou občianskeho združenia ODOS, ktoré zastrešuje viac ako 14 pacientských organizácií. Práve z dôvodu, že nebola možnosť sa stretávať, tak sme zaviedli také online stretnutia a paradoxne na veľmi pravidelnej úrovni v nich pokračujeme ďalej, aj sme sa rozhodli, že budeme, pretože to stretávanie nebolo možné ani čo sa týka našich stretávaní, ale ani samotných členov dotyčných združení. Čiže odhalujú sa mnohé záležitosti, ktoré nebolo možné predtým riešiť. Teraz je možné riešiť aj z toho dôvodu, že máme iný spôsob možnosti komunikácie. A v tom budeme pokračovať ďalej, hoci to už nemusí byť takto nevyhnutné, čo je veľmi oceňované práve nielen pacientmi, ale aj v podstate ich sociálnych pracovníkov, s ktorými spolupracujú, pretože mnohí členovia, ich súčasťou sú práve aj sociálne pracovníci, alebo sú naviazané na nejaké sociálne služby. Čiže tým pádom by som teda, že táto koordinácia, spolupráca sa ešte viac utužila a myslím, že veľmi tak zmysluplná. Naozaj viac tieto pacientské organizácie sa vedia ozývať, vedia komunikovať, čo predtým naozaj bolo veľmi len také sporadické. A možno taký druhý konkrétny príklad, konkrétne v ambulancii práve počas tohto obdobia sme sa pokúsili práve spolu so sociálnou pracovníčkou, ktorá sa aj stala supervízorkou pacienta so skúsenosťou, alebo teda človeka so skúsenosťou,
aby sa postupne aj mohol stať akýmsi case manažerom, ktorý naozaj je v kontakte s pacientmi práve tými, kde vidíme, že tá pomoc liečba psychiatra nabrala nejaké naplnenie, dostala sa na určitú hranicu, kde nie je postačujúca a kde už tá pokračujúca práca práve sociálneho pracovníka alebo toho case manažera je ešte nevyhnutnejšia. Čiže deje sa to na zdravotníckom zariadení, ale za supervízie sociálneho pracovníka, človeka so skúsenosťou, ktorý verím, že sa podarí, aby stal akýsi case manažer. Z toho sa veľmi tešíme, pretože to celkom funguje. Je to oceňované práve u ľudí ako so závislostiami, tak aj u ľudí, ktorí majú chronické ochorenia, kde máme síce nastavenú liečbu, pacient je zaliečený, zvykneme hovoriť, nemá floridnú symptomatiku, nemá akutné symptómy, ale bohužiaľ to fungovanie je stále nejako chabá, čiže naozaj sa tam nepohýname v tom smere. No a práve tam vidíme tú možnosť, kde by to ďalej šlo. Takže to celkom z takého maličko niečo sa mi tešíme, že ja na tom hovorím, ale budem si povedať, že už toto naozaj celkom pomaly v praxi funguje a verím, že tento príklad dobrej praxe by mohol byť aj celkom motivujúci pre iných, že naozaj to má zmysel a naozaj to vidíme aj u tých ľudí, kde už to bolo dané, že je to taký nejaký stav, ktorý je už zastabilizovaný alebo teda nejak rigidne stacionárny. A vidíme, že práve v tej sociálnej oblasti jeho fungovanie tie možnosti ešte posunú sú. Tam zohral dôležitú práve sociálny pracovníctvou práve s tým človekom so skúsenosťou. Tak to si myslím, že je taký základ aj tej komunitnej charakteristiky a funkcionálne. Ďakujem za pozitívnu odpoveď predtým, ako vám položím spoločnú poslednú otázku, ešte položím divácku otázku, možno aj keď je adresovaná na pani doktorku, tak kto chce a vie reagovať, tak môže. Kde sa dajú nájsť ďalšie špeciálne podmienky okrem vysokej školy druhého stupňa pre vykonávanie sociálnej rehabilitácie ako samostatnej zárobkovej činnosti alebo sa za čoho teda? Takže pani docentka, nech sa páči. Zákon 448 z roku 2008 o sociálnych službách, znení neskôrších predpisov. Ďakujem pekne, veľmi jednoduchá a ľahká odpoveď. Ešte snáď doplníme, že sa dá ľahko vygoogliť alebo nájsť cez zbierku zákonov.sk. Tá posledná otázka by mala smerovať do budúcnosti, aby nám možno zodpovedala na takú veľmi nástojčivú otázku, čo nás čaká po pandémii. Problém je, že nevieme, kedy to bude po pandémii. Ja si pamätám, zo začiatku pandémie som sa pýtal členov krízového štábu, ktorí majú skúsenosti zo zahraničia s pandémiami, kedy predpokladajú, že skončí pandémia, respektíve sa vrátime do normálu. Vtedy mi povedali, že v roku 2025. Ja som si myslel, že strašne preháňajú, sú to úzkostliví lekári, ktorí teda strašne preháňajú, ale keď vidíme, ako nám príliš nerastie počet zaočkovaných, ak vidíme rôzne sociálne, možno aj psychologické problémy mnohých ľudí, ktorí vidia v očkovaní hrozbu, vidíme, že mnohé štáty majú problém s tým, aby prekonali pandémiu pomocou očkovania na dostatočnej miere, tak začínam veriť tomu, že možno, že ten rok 2025 možno bude aj reálny, ale nechcem malovať čerta na stenu, ako sa hovorí. Ale tá moja otázka. Aká najväčšia výzva nás čaká potom, ako toto všetko skončí? Aká najväčšia výzva nás čaká v oblasti duševného zdravia? Na čo sa máme pripraviť? Nech sa páči. Marek siahol prvý po mikrofóne. Takže nech sa páči. No, ja si myslím, že sa nevrátime do normálu, ktorý bol predtým. Že to bude niečo nové a to si ešte budeme hľadať v tom to normálno. A otázka je, či sa nám to podarí. A či využijeme výzvy, ktoré, alebo teda možnosti, ktoré nám toto prinieslo. Lebo tak, jak som hovoril, že my sme dostali príležitosť objaviť znova rodinu, domácnosť, nejaké svoje základné prostredie. No a Ja nie som si istý, či sa nám to podarí. Máme len tú možnosť zatiaľ. Uvidíme. To znie tak negatívne. Čo to znamená, že nie si istý, či sa to podarí? Čo znamená, že sa to nepodarí? Zatiaľ mám pocit, že sme v takom očakávaní, že sa vrátime do niečoho, čo bolo predtým. Uh-huh. A nás ešte čaká to preklopenie, že my budeme musieť každý urobiť nejaký posun v tom, ako budeme fungovať, ako budeme žiť.
a či v tom objavíme pekné príležitosti. Vlado, akú vidíš najväčšiu výzvu pre nás sociálnych pracovníkov v oblasti duševného zdravia po skončení pandémie, respektíve po návrate do normálu, nech už bude akýkoľvek? Hej, podpora odolnosti. Ten koncept reziliencie je dôležitý. Myslím si, že sociálni pracovníci, keď sa pýtaš konkrétne, ináč podľa mňa to nie len pre sociálnych pracovníkov, ale vôbec vo všeobecnosti, čo nás čaká. Podľa mňa, ak nebudeme posilňovať sami seba navzájom a stávať sa odolnejšími, ja nemyslím teraz len, že sa budeme očkovať, ale ako keby odolnosť na psychologickej, aj tej sociálnej, v tom sociálnom aspekte, aj v tom psychologickom, tak ako keby je, toto je podľa mňa budúcnosť. Pani viceprezidentka, ako to vnímate vy? Aká najväčšia výzva nás čaká v oblasti duševného zdravia? Áno, ťažko možno hovoriť niečo niekomu, keď na to nepracujeme sami, je to potom neuveriteľné, neautentické. Takže súhlasím plne s tým, že keď začneme pracovať na vlastnej odolnosti, tak o to autentickejšie to môžeme ponúknuť aj ďalej a myslím si súhlasím s tým, že je to jedna z najväčších naozaj výziev. Čiže na odolnosť už mám našej ako takej, ale naozaj veľmi jednoducho so schopnosťou pracovať na tom, čo sa zmení dá a schopnosťou prijať to, čo sa zmeniť možno nedá. Ďakujem pekne. Pani Šoltesová, aký je váš pohľad? Ja nie som veľmi prognostik, ale myslím si, že tou výzvou bude redefinícia vecí, že asi sa budeme dívať na množstvo vecí inak, asi aj na niektoré priority, na hodnoty, že predsa len sa inak dostávame do kontaktu so zdravím, so životom a sú to veci, ktoré sú nám také osobnejšie. Čiže tá redefinícia, ja dúfam, že tie hodnoty sa ako keby redefinujú takým spôsobom, že to duševné zdravie a starostlivosť o duševné zdravie sa stane prioritou. Celkom na záver, predsednička Slovenskej komory sociálnych pracovníkov, pani Mažárová, v čom vidíte najväčšiu výzvu v oblasti duševného zdravia po skončení pandémie? Mám pocit, že pandémia nám priniesla niekoľko skúseností. Jedno už spomínal pán Rohaček, to znamená, že návrat do tých rodín a k tým hodnotám, ako to bolo kedysi. Ďalšiu skúsenosť vnímam to, že sme si zažili, ako nám chýbajú tie sociálne vzťahy, ako potrebujeme už sa socializovať a hľadali sme kanály, že ako s tými ľuďmi byť. Uvedomili sme si, ako nám chýba neverbálna komunikácia v tých maskách, v tých rúškach. Uvedomili sme si, ako nám chýbajú dotyky, ako nám chýba podanie ruky s našimi pacientami, s našimi klientami. A v neposlednom rade sme si možno vyskúšali to, čo zažívajú klienti sociálnych služieb vlastne celý život, že niekto zvonku im stále hovorí, čo je pre nich najlepšie a nám to liezlo na nervy už po pár mesiacoch a im to ide na nervy určite tiež. Takže toto sú tie skúsenosti, ktoré si myslím za seba, že mám za sebou a myslím si, že záleží na každom z nás, ako to predávime nielen do sociálnej práce, ale do svojej profesie a do toho nášho bežného života, do nášho fungovania. Určite nám to pomení vedvičky hodnot a zistíme, čo je podstatné, čo je možno menej podstatné. A naozaj máme podľa mňa jedinečnú príležitosť a jedinečnú šancu, aby sme to skúsili sa nevrátiť do toho, čo tu bolo predtým, ale minimálne sa to pokúsili, aby to bolo niečo lepšie, ako tu bolo predtým. Ďakujem veľmi pekne dámam, ktoré boli v online hostkami dnešnej diskusie, aj pánom, ktorí prišli naživo do štúdia. Veľká vďaka patrí Líge za duševné zdravie, ktorá zorganizovala túto diskusiu v štúdiu Hurikán, ako aj mediálnym partnerom týždenníku Týždeň alebo denníku N. Tak prajem nám všetkým, aby sme boli po pandémii odolnejší. Dovidenia pri ďalšej diskusii. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.